Chod s Romanom na večeru. Aj na Havaj, aj na Honolu. Len mi prosím ťa pomôž. Čo sa stalo? Chce mi zobrať Miška. Prosím ťa, vysvetli mu, že to je blbosť. Ja viem, že som spravila veľa chýb a určite ešte veľa chýb urobím, ale nie som zlá matka. A čo ste sa pohádali? Hej, kvôli tebe. Že som nechcela, aby sa ti venoval, lebo ho potrebujem. Kvôli mne? No, nie tak úplne. Ja... Okej. Erik ma neopustil. Schováva sa. Ani ja neviem, kde. Naháňajú ho mafiáni a... Keď som to povedala Romanovi, hrozne sa nahneval, že som naše dieťa vystavila takému nebezpečenstvu tým, že som bola s takýmto mužom, ale ja... Ale ty nie si Adam, aby si vedela a cítila dopredu, ako sa veci vyvinú. Prosím ťa, skús mu to nejako vysvetliť. Ja mu to vysvetlím, ale nie sama, vstávaj. Už tu nie je. Tak Adam neodletel na Honolulu. Či? Poď.